Bol som tu v pozícii prezidenta už teraz druhýkrát, pretože si myslím, že to je nesmierne dôležité. Vzdať úctu a hold všetkým tým úžasným dámam, ale nielen tým, ktoré tu boli dnes nominované, boli laureátkami tohto ročníka Slovenka roka, alebo tým, ktoré vyhrali a odnesli si cenu, ale pokloniť sa vlastne hrdinstvu všetkých žien na Slovensku. Pretože ja ich považujem za tie dennodenné hrdinky, pretože pracujú, vychovávajú deti, starajú sa o nás, tvoria hodnoty a za to im patrí obrovská vďaka. Myslím si, že nie je to len akoby moje ľudské presvedčenie, ale je to, myslím, aj povinnosť prezidenta Slovenskej republiky sa v takýto slávnostný večer prísť pokloniť všetkému, čo naše slovenské ženy dokážu vo svojom živote urobiť. Ako hodnotíte posun v tom, či sa darí ženám Slovenkám v našej krajine posúvať na vedúce pozície, možno lepšie ako v minulosti? Rastie to? Ja som presvedčený, že áno. Ja som vo svojej práci stretával, a teraz aj myslím, že čoraz častejšie stretávam, naozaj dámy na vysokých pozíciách, manažérky, riaditeľky, majiteľky firiem, na rôznych iných podujatiach, ktoré sa viac venujú napríklad podnikateľskému prostrediu alebo niekde. Naozaj už dámy neťahajú za kratší koniec a ja to mám aj rád. A ja som vždy rád spolupracoval so ženským kolektívom a bol som rád, keď dámy vyvažovali trochu to svojou gráciou a pokojom také tie mužské, viete, tie kolektívy, ktoré sú viac také superivé. Takže ja si myslím, že ich postavenie sa na Slovensku zlepšuje, že už nemusia si dokazovať, že aj žena dokáže niečo veľkolepé, že už to rešpektujú aj muži na Slovensku a hlavne mám pocit, že už to mužom nevadí, keď je v ich blízkosti úspešná žena. A to je, myslím si, taký ten najkrajší výsledok takej tej našej evolúcie za posledné 10 ročia. O čo by sme ako krajina prišli, ak by naše ženy zostali výlučne doma, v domácnosti? No ja si myslím, že by sme prišli o mnoho vecí. Ženy sú veľmi tvorivé, ženy sú veľmi cieľavedomé, ženy sú osoby veľmi silné, ktoré vždy, keď padnú, nezostanú ležať, ale sa postavia. A niekedy v tomto, by som povedal, aj predbehnú mužov, ktorí častokrát pri prvom zlyhaní rezignujú a nepokračujú v tých svojich snoch. Takže prišli by sme naozaj oveľa, prišli by sme o tú krásu, prišli by sme o ich talent, nadchnúť ľudí pre nejakú peknú myšlienku. Prišli by sme o to dobro, ktoré šíria, o tú lásku a možno aj mnoho tých vecí, ktoré dnes tá naša spoločnosť potrebuje, o to upokojenie, o to ukázať, že sa dajú veci robiť aj krajšie, v dialógu, bez agresie a že na to stačia naozaj len vedomosti a chuť. Takže ja si myslím, že by bol obrovskou chybou pre našu spoločnosť, keby dámy, tak ako pred 100 rokmi, boli len akoby ženy v domácnosti. To by Slovensko vyzeralo podľa mňa podstatne horšie, ako vyzerá dnes, vďaka tomu, že dámy sú plnohodnotnou súčasťou našej spoločnosti nie len doma, ale aj na pracoviskách.